Zdá sa, že súčasná generácia má jediný cieľ – žiť život naplno a žiť ho teraz. Vyťažiť maximum z príležitostí, ktoré máme dnes, pretože zajtrajšok už vôbec nemusí prísť. Vôbec nie je dôležité, či máte 21, 41 alebo 71 rokov. Život vždy bol a stále je tou najvyššou hodnotou. Väčšina z nás si žiada maximum a pokiaľ možno najdlhšie. Smutné však je, že málo kto žije dlhšie ako 70 rokov. Ale predstavte si život bez konca. Existenciu neobmedzenú hranicami času. Znie to až príliš dobre na to, aby to mohla byť pravda. Ľudstvo vždy zamestnávala otázka jeho pôvodu a lákalo poznanie jeho osudu, jeho budúcnosti. Najlepšie dôkazy tejto túžby a honby za odpoveďou môžeme nájsť v starovekom Egypte. Moderný Egypt zostáva fascinujúcou krajinou. Káhira, hlavné mesto, je najväčšou metropolou afrického kontinentu a celého arabského sveta. V krajine, v ktorej 96% územia tvorí púšť, sa hovorí, že Egypt je Níl a Níl je Egypt. Najdlhšia rieka sveta pramení v srdci Afriky. Zásobuje Egypt vodou, ktorá je životne dôležitá na zavlažovanie poľnohospodárskej pôdy. V krajine sú tiež turistické letoviská, ako je napríklad toto v Šarm el-Šejk v Arabskom zálive. Dnešní Egypťania tu hľadajú rozptýlenie, odpočinok a večnú mladosť. No pravdepodobne najväčším lákadlom Egypta je okúzlenie myšlienkami večného života, na ktorých boli založené kultúra a náboženstvo starých Egypťanov. Väčšinu svojho života trávili prípravou na život po smrti. Archeológia nám odhalila dejiny a kultúru týchto ľudí, no predovšetkým ich hľadanie posmrtnej existencie. Egypt je jednou z najstarších civilizácií sveta. Pri štúdiu histórie tejto krajiny začne človek inak vnímať čas. Honba za nesmrteľnosťou ich priviedla k stavbe najväčších svetových pyramíd a chrámov. Súčasní Egypťania nestratili túžbu svojich predkov po duchovne. Podobne ako ich otcovia, neprestali hľadať nesmrteľnosť. Dnešný Egypt je miestom, kde sa miešajú všetky svetové náboženstvá. Káhira je hlavným moslimským centrom Severnej Afriky. V stredovekej štvrti možno nájsť jedinečné ukážky islamskej architektúry. Môžu nám Egypťania a ich večná túžba po nesmrteľnosti pomôcť pripraviť sa na smrť a na to, čo po nej nasleduje? Môže nám ich hľadanie povedať niečo o tom, ako žiť plný život teraz, na prahu nového milénia?
Pre starovekých Egypťanov bol posmrtný život pokračovaním duchovnej cesty, ktorú začali uctievaním svojich kráľov a bohov. Je to zvláštne, ale oni skutočne niečo o nesmrteľnosti objavili. V snahe pripraviť telo na život po smrti vynašli Egypťania procedúru dnes známu ako mumifikácia. Po smrti bolo telo pokryté dechtom, zabalené do stoviek metrov ovínadla a pomazané olejom a korením. Takto pripravené bolo položené do drevenej truhly a pokryté zvitkami s modlitbami a magickými zaklínadlami pre bezpečný vstup do sveta mŕtvych. Egypťania verili, že tento život je iba prípravou na ten, ktorý príde potom. Je ťažké tomu uveriť, ale takmer 500 rokov bolo toto miesto hrdým hlavným mestom Egyptskej ríše. Mesto Memphis založil Meni, prvý král prvej dynastie. Dnes je Memphis otvorený múzeom s exponátmi dovezenými z rôznych miest. Iba niekoľko reliktov prežilo storočia, ako napríklad táto socha Ramesa II. Králi Memphisu boli pochovávaní o niekoľko kilometrov ďalej v Sakáre. Najstaršou formou kráľovského hrobu bola podzemná miestnosť, do ktorej ústila šachta vedúca z povrchu. Tá bola pokrytá stavbou z tehál alebo kameňa, ktorá sa volala mastaba. Džoser, zakladateľ 3. dynastie, sa rozhodol postaviť niekoľko mastáb na seba, aby si uľahčil odchod z tohto sveta do nesmrteľnej budúcnosti. Výsledkom bola prvá pyramída. Išlo o stupňovitú stavbu so 6 poschodiami, vysokú 63 metrov. Zo všetkých egyptských stavieb najväčšiu pozornosť pútajú pyramídy v Gíze. Ich staviteľmi boli králi 4. dynastie Chufeu, Ráchev a Mankavré. Patria nepochybne k najpôsobivejším stavbám vytvoreným ľudskou rukou. Staré egyptské príslovie hovorí: všetko podlieha času a čas sa obáva pyramíd. Pyramídy sú jediné zo 7 divov sveta, ktoré stále pretrvávajú. Chufeu dal postaviť pyramídu, aby sa stala jeho večným domovom. Predstava nesmrteľnosti mala v živote Egypťanov dôležité miesto. Kráľova honba za nesmrteľnosťou odrážala túžbu celého národa. Jeho večné šťastie bolo zárukou aj ich prosperity v tomto i budúcom živote. Silná nádej na nesmrteľnosť sa odráža v obrovských rozmeroch pyramídy. Má 42 poschodí a pokrýva rozlohu 10 futbalových ihrísk. Je ťažké predstaviť si, koľko je tu vlastne kameňov. Leží tu asi 2,5 milióna blokov. Každý s váhou 2,5 tony, ale niektoré vážia aj 15 tón. Steny nie sú presne spojené, ale rozdiel medzi dĺžkou najdlhšej a najkratšej steny je iba 20 cm. A čo je úžasné, každá stena je orientovaná presne na sever, juh, západ a východ. Keď boli pyramídy postavené, bol hrubý kameň, ktorý poznáme zo súčasnosti, pokrytý lesklým vápencom. Pohľad na ne musel byť úžasný. Na nešťastie počas storočí bol vápenec odstránený a použitý na stavbu domov a ďalších stavieb v Káhire a v jej okolí. Špička veľkej pyramídy chýba, takže v súčasnosti je o 10 metrov nižšia, ako bola po dokončení. Človek sa nevdojak pýta, ako dlho asi trvala stavba takýchto kolosov.
Grécky historik Herodotos zaznamenal, že 100 000 mužov, ktorí by pracovali 3 mesiace v roku, by stavalo pyramídu 30 rokov. Zaujímavé je, že faraóni sa obyčajne nedožívali takéhoto veku. Preto je možné, že pyramídy boli postavené za oveľa kratší čas. Treba si uvedomiť, že v národnom záujme bolo postaviť pyramídu čo najskôr. Preto 1 milión ľudí, to znamená každý občan, muselo podľa vtedajších záznamov prispieť na stavbu pyramídy. Niektorí lámali kameň, iní ho presúvali, ďalší dodávali jedlo, pretože išlo o národný záujem. Veľká pyramída sa stavala približne 23 rokov. Všetok kameň bol privezený na rovinu, okrem vápenca, ktorý bol dopravený na miesto zvané Tora. Aj keby neboli pyramídy budované tak rýchlo, zaujala nás ich veľkoleposť. Boli navrhnuté tak, aby uchovali kráľovo telo neporušené. Preto tu pyramídy boli. Pre Egypťanov bolo nesmierne dôležité, aby telá boli dobre uchované. Ich predstava života po smrti vychádzala z viery, že duša Ka opustí telo, ale potom sa vráti späť. Ak by telo nebolo na svojom mieste, bola by to tragédia. Mumifikovali telo, aby sa zachovalo, a postavili pyramídy, aby bolo chránené pred zvieratami a vykrádačmi hrobov. Všetky tie zložité chodby vo vnútri boli postavené kvôli tomu. Aj tento bezpečnostný systém zlyhal. V pyramídach sme nenašli ani jedinú múmiu. Tie, ktoré sú vystavené v Káhirskom múzeu, sú z 18. alebo 19. dynastie, z údolia kráľov, nie z pyramíd. Kráľ bol pochovaný pod pyramídou a jej kamene použil ako schody, po ktorých vystúpil k bohu slnka Ra. Tvár pyramídy je symbolom boha slnka. Keď vstúpite hlavným vchodom a zahnete doľava, chodba dlhá približne 100 metrov vás zavedie do prvej pohrebnej komory. Tá nie je dokončená. Keď pokračujete ďalej, začnete stúpať hore a chodbou vysokou asi 1 meter sa dostanete k 2 miestam. Prvé je tzv. Kráľovnina komora, ktorá tiež nie je dokončená, a ďalej sa ocitnete pred tou najveľkolepejšou miestnosťou celej stavby. Vojdete do pohrebnej komory vytvorenej zo žuly, vo vnútri ktorej sú 2 šachty. Volajú sa vzduchové šachty, ale v skutočnosti sú to chodbičky, ktorými putovala duša pochovaného kráľa. Jedna vedie ku hviezdam a druhá k 2 lodiam umiestneným v južnej časti, ktorými kráľ Chufeu putoval. Prvou vodne a ďalšou v noci. Ďalším kráľom bol Ráchev, ktorý vystaval svoju pyramídu hneď vedľa otcovej. Obsahuje ešte zvyšky hladkého povrchu, ktorý kedysi pokrýval všetky pyramídy. Kvôli vykrádačom hrobov sa Ráchev pokúsil zabezpečiť svoj hrob novým spôsobom. Na pahorku vedľa pyramídy postavili jeho remeselníci leva s tvárou samotného faraóna, ktorý bol 70 metrov dlhý a 20 metrov vysoký. Ten mal zahnať bezočivých a prefíkaných zlodejov. No ani Sfinge sa nepodarilo pyramídu ochrániť. Obsah bol vykradnutý. Samozrejme, obdobie grandióznych monumentov netrvalo počas celých dejín starovekého Egypta. Vyrobilo štúdio Nádej.